A teda, však ja tomu rozumiem, že ste v defenzíve, lebo sa rieši vaša príživnícka rodina, tak teraz potrebujete niečo urobiť. Vítajte v politickej konzerve. Dopredu vás prosíme, dajte nám like, odber a zdieľajte toto video. Keď otrhnutá elita nerozumie vlastnému národu, žijeme v dobe hlbokého politického, hodnotového aj kultúrneho úpadku. Kedy sa priepasť medzi bežnými ľuďmi a bratislavskou elitou smotánkou prehlbila na neúnosnú a nebezpečnú úroveň. Obyčajný človek, ktorý každodenne zápasí s rastúcimi cenami, neistotou a zhoršujúcou sa životnou úrovňou, hľadá u svojich zástupcov vo verejnom živote aspoň štipku rešpektu, pokory a hĺbšieho porozumenia. Teda, ja by som využil vašu otázku nie na nejaké osobné poznámky, ale na fakty. A ja prepočujem s ľahkosťou Jarného Vetrika vaše poznámky na moju adresu a adresu mojej rodiny. Pretože, bohužiaľ, a to je váš problém, ja nemám v rodine nikoho, kto by kradol. Vo vašom prípade ste kradli ako straky, pokiaľ ide o fondy Európskej únie, pokiaľ ide o fondy alebo nadačné rôzne mechanizmy, ktoré sú k dispozícii. Chce vidieť politikov, ktorí rozumejú jeho každodenným starostiam, vážia si prácu ľudských rúk a rešpektujú tradície, na ktorých tento národ stáročia stála prežil. Namiesto toho sa však z chladných bratislavských kaviarní, nablískaných televíznych štúdií a mimovládnych kancelárií ozýva len neustále poučovanie, povýšenecké správanie, odmerané akademické poučky a úplná utrhnutosť od reality všedného dňa. Ešte raz. Čo je smiešné na fakte, dámy a páni, ako tu všetci sedíte, na fakte, že Európska komisia sa obráti na svoje zastúpenie v Bratislave a požiada toto stále zastúpenie, aby podalo návrh na exekúciu vo výške asi 115 000 eur proti nadácii alebo občianskému združeniu Projekt Fórum. Vy sa na tom rehlíte. To som ja vymyslel? Ja som išiel... Nechajme hovoriť pána premiéra, už ste položili otázku. Ja som išiel na Európsku komisiu a žiadal som Európsku komisiu, že buďte takí láskaví a choďte a podajte teda nejaký návrh na exekúciu vo výške 115 000 eur. Celý ten príbeh je všeobecne známy, jednoducho. Výrazným a neprehliadnutelným symbolom tohto hlbokého spoločenského rozkolu sa najnovšie stala Mária Škultetiová, ktorá vo svojom príspevku vyjadruje autentickú frustráciu mnohých konzervatívne a tradične zmýšľajúcich občanov. Zameriava sa na popredného predstaviteľa progresívneho prúdu, pričom Michal Šimečka v jej očami reprezentuje presne ten typ politiky, ktorý namiesto počúvania vlastného národa... To je presne ten istý mechanizmus, ako to bolo aj pri iných rôznych dotačných schémach, či už to boli schémy domáce, alebo to boli schémy medzinárodné. Takže my dnes musíme skonštatovať, že nie je na Slovensku nikto, kto by bol exekúvaný priamo Európskou komisiou. Vy sa na tom smejete. A rovnako platí aj to, Počúvajme, poprosím, pokoj v sále, počúvajme pána premiéra a požiadaj ste odpovedne odpoveda. Rovnako opakujem, platí to, že to je pre Slovensko obrovské reputačné riziko a o tomto reputačnom riziku musíme samozrejme hovoriť. Ponúka len chladný kalkul, akademické frázy a pocit vlastnej nadradenosti. Pre mnohých ľudí na Slovensku sa takáto politika stala zásobnením, ignorácie a čiastočne aj preto, že namiesto riešenia reálnych problémov rodín neustále pretláča cudzie ideológie a znevažuje názory väčšinového obyvateľstva. Viete, mňa celkom baví, ako teraz všetci strašne kričíte, lebo viete, čo sa deje. Ja vám teda oznámim, čo sa deje. Je to veľmi jednoduché. Poprvé, všetci hľadajú účtovníctvo, pokiaľ ide o občianske združenie Projekt Fórum. Pretože sa záhadne stratilo. Dali ste to na Matoviča, pán Šimečka, je celá vaša rodina. Idem ďalej. Ste nervózni pretože robíme ďalší audit. Vo svojom príspevku sa autorka dotkla obrovského hnevu, ktorý sa v spoločnosti kumuluje. Pričom sa nezdráhala použiť ani pomerne ostrý a ľudovo priamy citát.
Už dávnejšie som počula klebetu, že Miško Šimečka je absolventom pomocnej školy. On to síce popiera, píše, že navštevoval evangelickú základnú školu v Bratislave. Ale hovorte ľuďom, oni si idú len to svoje. Tento citát v sebe nesie o mnoho hĺbšiu a dramatickejšiu politickú tragédiu dnešných dní, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Pod povrchom drsnej ľudovej slovesnosti sa totiž skrýva niečo, čo oveľa zásadnejšie. Nejde tu v prvom rade o šírenie zákulisných klebiet či spochybňovanie reálneho vzdelania z prestížneho zahraničného Oxfordu. Ide predovšetkým o verný a mrazivý obraz toho, ako hlboko a definitívne zlyhala komunikácia medzi elitokratickým liberalizmom a slovenským vidiekom či tradične založenou rodinou. Keď politik hovorí len z pozície teoretických poučiek, keď nekomunikuje srdcom a otvorene pohŕda hodnotovým svetom vlastného národa, ľudový hnev si prirodzene nájde svoj vlastný, často drsný a nekompromisný jazyk. Keď ľudia cítia, že ich niekto považuje za menej cenných, len preto, že chránia tradičnú rodinu, chodia do kostola alebo odmietnú diktát zo zahraničia, prestávajú brať vážne aj tie najlepšie akademické tituly. Titul z prestížnej univerzity sa v očiach obyčajného človeka stáva bezcenným papierom, ak chýba to najdôležitejšie, a to zdravý, sedliacky rozum, pokora a láska k vlastnej domovine. Pôvodný a jediný správny zmysel vzdelania intelektu a verejnej služby by mal spočívať v službe národu, v ochrane slabších, v podpore tradičnej rodiny a vo vzdelanosti dedičstva našich otcov. Ak sa však zo vzdelania stane len povýšenecký nástroj na poučovanie, kádrovanie a nálepkovanie väčšinej spoločnosti, hnev a odpor ľudí sú celkou prirodzenou obrannou reakciou. Slovensko dnes nepotrebuje politických technokratov, ktorí sa na vlastný národ pozerajú z výšky svojich kancelárií a štúdií. Potrebujú lídrov, ktorí rozumejú, čo je poctivá práca, čo znamená úcta k rodičom a prečo je dôležité chrániť naše národné a hodnotové hranice. Bez rešpektu k tradíciám, bez viery a bez zdravého rozumu zostane akékoľvek elitárske snaženie pre väčšinu národa len vzdialeným, nepochopeným, v konečnom dôsledku nebezpečným svetom, ktorý ľudia vo voľbách aj v každodennom živote skôr či neskôr definitívne odmietnú. A čo si o tomto myslíte práve vy, vážení priatelia? Má Mária Škultétiová pravdu? Je toto len veľký svet médií, liberálov a ďalších, ktorí hrajú len svoju hru? Zanechajte nám váš komentár. Zdá sa vám Michal Šimečka skutočne lídrom, ktorý rozumie Slovensku? Alebo je to len doslova absolventstvo osobitnej školy, ako rozumie Šimečka Slovákom?